Počasie. Chcete vedieť, ako bude, čo sa týka počasia? Potom počúvajte, na telefónnej linke je meteorológ Peter Jurčovič. Dobré ráno, pekný deň, vítajte. Dobré ráno. Aké sú teraz teploty? Na Slovensku nám intenzívne sneží, teplota sa od včera nezmenila, v Bratislave podľa merania o 6 hodine 0 až minus 2 stupne. Ďalej Urbanovo tiež okolo 0, Mochovce 0, Nitra 0, Piešťany plus 1, dokonca Prievidza 0. Takže táto teplota okolo 0 asi nám tu dlho vydrží a to sneženie tiež. Ako sa zmení počasie? No, vyzerá to tak, že k nejaké veľké zmene nepríde, pretože naďalej celý deň a ešte aj zajtra by mala by byť intenzívna zrážková činnosť. Schválne som nepovedal sneženie, pretože práve aj keď teraz ráno takmer na celom Slovensku sneží, tak v priebehu dňa by sa hlavne na západnom Slovensku malo meniť skupenstvo zrážok, čiže za chvíľu to bude už dážď so snehom a popoludní pravdepodobne už väčšinou dážď. Takže nič príjemné z tohto hľadiska a teploty tie by mali trošku vystúpiť, predpokladám, že to bude asi tak na 0 až 4 stupne. Nemal by teda zamrzať dážď? Pravdepodobne nie, ale zem je zamrznutá, respektíve posledné 2 dni, to neviem, či si to niekto si všimol, tak 2 dni a 2 noci nám v Bratislave nevystúpila teplota nad nulu. Máme 2 dni za sebou s celodenným mrazom, takže zemský povrch predsa len trošku sa podchladil a pokiaľ bude do toho teraz padať dážď, tak naozaj sa môže tvoriť poľadovica. Ale predpokladám, že postupne v priebehu dňa by to malo pustiť a už keď bude len pršať, tak už to nebude také nebezpečné. No a s dažďom treba rátať samozrejme aj zajtra. Stále to budú dosť intenzívne zrážky, pretože práve nad našim územím sa bude udržiavať zvlnený studený front, takže predpokladám, že zajtra pri daždi majú teploty vystupovať asi na 2 až 5 stupňov. Vietor stále bude väčšinou len slabý, takže z tohto hľadiska to nebude až také nepríjemné. Nože, čo hovoria pranostiky, ľudové múdrosti? Ako býva po Kataríne? Korešponduje to s tým, čo máme teraz? No, sme po Kataríne a máme také zo pár pranostík, ktoré sa snažia hovoriť, že ako bude po Kataríne, tak napríklad sa hovorí v jednej pranostike, ako je deň na svetu Katarínu, taký vraj bude január, a aký deň bude po Kataríne, taký vraj bude február, tak s takouto pranostikou asi ťažko môžeme súhlasiť. A ďalšie hovorí, že od svätej Kataríny do svätého Ondreje sotva sa pod perinou ohreje, čo naznačuje, že v tomto období aj v minulosti väčšinou bývalo studené počasie. Takže aj keď teraz hovoríme o teplotách nad nulou a o daždi, tak je to len prechodné, pretože od pondelka sa znovu ochladí, znovu možno po celý týždeň bude prevládať také chladnejšie počasie, sem tam so snehovými prehánkami. V noci budú teploty už klesať pod nulu, aj keď to nebudú silné mrazy a cez deň ešte tak okolo nuly, tesne nad nulou. Takže také chladné novembrové počasie. Vy máte vždy vo víkende pripravený aj bonus pre poslucháčov, takže čo to je dnes? Na to som chcel ešte spomenúť, že k dnešnému dňu po Kataríne sa viažú aj teplotné rekordy, pretože najchladnejší novembrový deň a najsilnejší mráz, tak by sme mohli byť najsilnejší mráz, prípada na mnohých miestach na Slovensku práve na 26. novembra. A to v roku 1975, napríklad v Urbanovej je rekord minus 14 a v Piešťanoch až minus 16 stupňov. No a ten bonus, no tak keď stále hovoríme o stupňoch, tak hovoríme samozrejme o stupňoch celziových a práve tohoto pána švédskeho astronóma si dnes môžeme pripomenúť, pretože práve 27. novembra, zajtra teda by mal mať narodeniny, v roku 1701 sa narodil. Bol to teda astronóm, skúmal polárnu žiaru a tak ďalej, venoval sa svojim astronomickým problémom, ale je zaujímavé, že najväčšiu slávu získal tým, že presvedčil vedcov, aby sa na meranie teploty začala používať desiatková stupnica, tak ako ju poznáme, to ešte nebolo, pretože Celzius sa snažil vyhnúť záporným číslam a tak tú stupnicu postavil opačne. Čiže 0 nebol bod mrazu, ale bod varu a 100 stupňov bol bod mrazu. No, samozrejme, bolo to trošku také nešikovné, tak po jeho smrti to veľmi rýchlo obrátili do dnešnej podoby.
Tak poslucháči sa opäť dozvedeli viac, ako je len predpoveď počasia z histórie meteorológie. Predsa len krátka rekapitulácia na záver. Dnes vystúpia teploty na 2 stupne, v sobotu a v nedeľu možno očakávať 5 stupňov a v sobotu a v nedeľu možno očakávať dážď so snehom. Toľko meteorológ Peter Jurčovič, želáme krásny deň. Do počutia. Do počutia.